Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, je tu ďalšia kapitola s názvom Rodina. Moja mama a otec sú manželia, sú vzaní za ty. Moja mama a môj otec sú manželia, tak je to najkrajšie. Duo. Ty nie si single. Ty nie si nezadaný. Ty nie si slobodný. Duo. Sen. Bekar. Değilsin. Ben bekar değilim. Ja nie som slobodný. Na slovičko Ben, ktoré je tu s nami už strašne dlho, mám pripravené video, pomerne dlhé. Siz ve ben. Moje vnúča je veľmi pekné. Torunum. Torunum. Torun vnuk, torunum. Môj vnuk. Çok güzel. Teraz som si spomenul, že v minulé lekcii sa mi podaril pekný kúsok. Som myslel, že som už na konci. Myslel som, že všetko mám perfektne. Aj som to povedal. A pritom som bol ešte jednu otázku od konca, na ktorú som mimochodom potom už mimo záznamu neodpovedal správne. Onun üç kuzeni var. Jeho tri sesternice, alebo jeho traja bratranci existujú, takže má troch bratrancov. Jeho stará mama nosí modrú sukňu. Anne Anne je stará mama. Anne Anne si jeho stará mama. Nosí modrú sukňu. Modrú. Mavi. Nejakú. Bir. Sukňu. Etek. Nosí. Giyer. Üç kuzenim, ben ve kız kardeşim anneannemin torunlarıyız. Tri moje sesternice. Ja a moja sestra, doslova dievčenský súrodenec, sme vnúci mojej starej mamy. Nie som slobodný. Ben. Ben. Bekar. Bekar. Değilim. Değilim. Ben evli değilim. Ben ja. Ben. Som ženatý. Evli. Ale zrazu príde değilim. Değilim. Ja nie som ženatý. Alebo ja nie som vydatá. Babaannem dedemin karısıdır. Moja babka je žena mojho detka. Takže moja babka je mojho detka žena. Babaannem dedemin karısıdır. Babaannem, moja stará mama. Babaannem. Mojho detka. Karısıdır. Žena je. Dede detko, dedem. Môj detko, dedemin, mojho detka. Onun üç kuzeni var. Má troch bratrancov. Doslova, jeho traja bratranci existujú. Annem ve babam evli. Moja mama. Annem. A. Ve. Moj otec. Babam. Evli. Sú manželia.
Anneannem dedemin karısıdır. Moja babka je mojho detka žena. Babaannem dedemin karısıdır. Moja babka. Babaannem. Mojho detka. Dedemin. Žena je. Karısıdır. Üç kuzenim, ben ve kız kardeşim anneannemin torunlarıyız. Moji traja bratranci. Ja. A moja sestra sme vnuci mojej babky. Dúfam, že je to poriadku. Anneannem, annemin annesidir. Moja babka. Anneannem. Je mojej mami. Annemin. Matka. Annesidir. Anne, anne, babka. Anne, annem, moja babka. Anne, mama, annem, moja mama, annemin, mojej mami. Ben evli değilim. Nie som single. Nie som ženatý. No to by som mal chybu. Single je, myslím, že bakar. Evli je ženatý alebo vydatá. Duo, ty nie si single, teraz to bude duo sen bekar a nie si deilsin. Preto som to povedal, že bakar, ale malo by to byť asi bekar, podobne ako pekar, uvidíme, vyzerá, že je to dobré. Môj vnuk je veľmi pekný. Vnuk je Torun. Môj vnuk Torunum. Veľmi Čok. A Gizel. Tak to bude skôr vnučka, lebo pri mužoch sa používa jaký šikli. Takže moja vnučka je veľmi pekná. Mala by to byť posledná otázka. Dúfam, že sa nepomýlim ako minulé. A malo by to byť, hádam, aj dobre. Perfektne.